Dneska má môj YouTube kanál narodeniny. Jeden rok od natáčania, jeden rok už teraz celkovo natáčam videá, ale od vzniknutia kanála to už sú 4 roky celkovo. Tu je napísané v službe od 24.7.2014. Ono to bolo vlastne tak, že až v roku 2017 som začal natáčať, inak to bol prázdny kanál, ktorý sa úplne inak volal. No, ale už 4 roky sú za ním zatiaľ, jeden rok natáčania. Ja vám chcem ešte poďakovať za 4234 zhliadnutí. Ako tie zhliadnutia na videách sú super. Takže vám chcem za to veľmi, ale veľmi poďakovať. A ešte vám chcem poďakovať za 90 odberateľov. Prišiel som na to až včera, že sme ich dosiahli, ale neviem, kedy sme ich presne v ten deň dosiahli. Len viem, že včera som sa pozrel na kanál 90, takže to je za ten jeden rok natáčania skvelé. A za to vám chcem veľmi, ale veľmi poďakovať. Takže ja sa s vami lúčim. U ďalšieho videa na kanále sa uvidíme a čaute!